zážitok. Nepriamy, aký by nepriama stela, bol 9 metrová, nechutiaľ to. Bola asi 6 minútové času a Francie potom bol jeden gol. Musíš mať jednu stojnú rohu v tom priestore. Že nespieš skočiť, vieš? To sa vyklonilo. Nebol to. Vieš, to je zatočiť, čiže... Sázená je chlapci extrém. Pozrieme, že veľká rada je taká, že... Niekedy sú pekné veci, ale ona mi hovorí, že... Yeah!
Mala. Oh iya, satu lagi udah nih. Hati-hati, Kay! Hati-hati, Kay! Oh, hati-hati, Kay! No. No, kok itu udah ada. Tinggi, iya deh, kayak ngincer.